Čaute ľudia, dneska sme tu zase späť. Už mám 5 odoberateľov. Fakt ďakujem. Ešte potrebujeme 5. A dneska ideme zase Rivals. Asi sa čudujete, prečo natáčam Rivals, lebo a Robloxe. Lebo ja strašne milujem túto hru aj Roblox. Strašne mám rád Roblox aj túto hru. Aj ostatné hry mám rád, ale toto je moja najlepšia hra v Robloxe. Ja som si zmenil nový skin na mne za Robuxy a som si kúpil tieto 3 bedny. Z toho toto mi padlo na klasickú zbraň, na RPGčko, toto na fleganu, banán, na nožík, takýto skin, ja som nemal žiadny, vypadol takýto skin. Ešte na kosu mi toto padlo. Ja som si tam dával vrepy, tak sa nečudujte. A ešte toto mi padlo. Taký skin. Tak. To bolo veľa bed. Ja som si dokopy kúpil 6 tých, viete čo, bed, nie, 6, až som sa pomýlil predtým. Ja padám. A ideme klasicky 1v1. Skúsime s týmto. Ja mu napíšem plus. Asi viete, čo je plus. Prosím, 1v1 so mnou. Plus 1v1 so mnou. Prosím, 1v1. Všetci sa ma boja, okrem tohoto. To zničíme. Construction, prosím, yes! Teraz uvidíte to RPGčko. Ten banán si zoberiem. Ten nožík. Budete vidieť toto. Dúfam, že nepôjde na ten jezab. Opa! To nám asi nevíde s týmto profíkom. Ale zoberiem si niečo iné. On je moc opečko. Nevadí. Opa, dáme mu tam takýto oheník. Ja som skoro padol. Opa! Kokso, ja si zoberiem toto. Zoberiem si toto. Ohaha. Opa. Dúfam, že toto kolo vyhráme. A nezabudnite dať like. Ja som skoro padol. Ja som pro. Bro.
Nie. To si robíš zo mňa prd. Ja som tak malo. Ja si idem na ten jezap. Opa. Opa. Ja sa bojím. Oho. Toto bude pro. Čo mi napísal? Hačker. No. Ja si dám metky. Haha. Opa. Povedzte mi, čo je hov. Nie! To si zrobíte. Ja som si mal vziať tú kosu, som mal naplánované. Toto nie je zo mňa robiť srandu. S ním ešte jedno. Kde je ten? Kde je? Čo som mnou šiel? To je tento. Ja neviem, tak ja idem s týmto napríklad. Super, teraz to musíme vyhrať, ja si berem tieto zbranie, moje najlepšie zbranie, moje kombičko je najlepšie toto. Bro, ja to musím mať. Ty čo robíš? Umie. Tak ja si zoberiem tieto zbranie. Si robíte zo mňa srandu. Zoberiem toto. Raz chcem vyhrať. Ten jeden kill. Som dal... To bolo desné. Fakt. Tak poď. Ešte dám.
Ja neviem, čo je toto za typka. Ale je fakt pro. A ešte mám malý level než ja. Nie. A to skoro. A on je tu? Jak se sem dostal? Dva, tri. Uvidíme, kdo je najlepší. Ja si zoberiem radšej na tohoto typka toto kašu. Ma neoklame až tak. Nie. Pomôcť, ja nechcem spadnúť. On spadol. Ha, ja tam budem liesť. To teraz počne. On teraz pôjde. Opa. Co boli? Zas boj. Co? Johnny. Ja nechcem umrieť. Konec. 4-3. Toto je napínavé. Ja idem teraz tak odletieť. Vyhral som. Som s tým RPGčkom fakt dobrý. Tak, toto je koniec.